Pozrime si príklady na výpočet matice riaditeľnosti a na riaditeľnosť ako takú. Čiže príklad číslo 1. Ako zostrojím maticu riaditeľnosti v tomto prípade? Ako bude vyzerať? Koľko členov bude obsahovať? Koľko stĺpcov? Čiže čo v nej bude? Podľa tej definície z minulého slajdu. Prvý stĺpec je ktorý? B a druhý? AB. Hej, máme ísť po N minus 1. Máme dva stavy, takže budeme mať dva stĺpce. Takže čomu sa to rovná? Rovná sa to B1, B2. A už the second column is what? AB. A times B is equal to what? A times B. Yes. A times B. Ah. Okay. And? Uh-huh. Okay. I already wrote it. Where? Where is the next one? Down. Okay. Áno. Čiže máme takúto maticu. Akú má hodnosť táto matica? Čiže predpokladáme, že všetky, že A1, B1, B2 sú nenulové. Takže, ako vyrátame? Skúsme zistiť hlavný determinant. To je koľko? B1, A1, B1. B1, A1, B2. To je jedna lomeno determinant, hej? Minus A1, B1, B2. Nula. Takže tento systém nie je riaditeľný. Áno. Prečo nie je riaditeľný? Ako vyzerá stavový opis x1 derivované, x2 derivované? Martin. x1 derivované podľa tohoto. Áno, čiže máme x derivované sa rovná ax plus bu. Čomu sa rovná x1? A1 krát. X není už. x1. Ďalej. Krát U, dobre, a ten druhý? A1x2? B2U. Čiže čo vidíme je, že my tým jedným riadením budeme vstupovať s rozličnými zosilneniami. Ale iba s jedným. Čiže závisí od týchto B1, B2, kam sa tie stavy budú uberať. A nedokážeme ich nezávisle meniť, obidva. Skúsme druhý príklad. Čiže A je 0, 1, minus 1, minus 2. A B je 0, 1. Jano, ako vyzerá matica riaditeľnosti? Ivan. A neviem prečo. Bude ma hovoriť Jano dovolím. Je pokoj. Ja tesne pred koncom semestra sa to zlepším. No. B. Áno. B, čiarka A, B. To ostane, hej. To ostane. 0, 1. Dole idem, hej. A, dole. Dobre. 0, 1 a B, 2, 1. 0. Čiže A krát B, hej? Minus 1 A. Čiže čo bude hore? No ako sa násobí? Toto krát toto.
Čiže toto krát toto plus toto krát toto. A to je jedna. Tak, a pod ním? A to bude... Minus 2. Dobre. Koľko je determinant QC? Minus 1. Čiže vyzerá, že tento systém je riaditeľný. Dokážeme ho riadiť. Dobre, čo ten posledný? Bez tabule. Ako vyzerá matica QC a či je riaditeľný? No si to napíšte a povedzte mi výsledok. Tell me the states. There is something in between. Okay, and the other one? Okay. Čiže, pozrite sa, prečo je tento systém neriaditeľný? Vidíte prečo? Pretože tento stav je neriaditeľný. Tento stav závisí sám od seba. Na nikom inom nezávisí. Čiže my tento stav riadením nedokážeme ovplyvniť. Ale povedzte mi, bude to dobrý stav alebo zlý stav z hľadiska riadenia? Dobrý stav je taký, ktorý nás nemusí trápiť. A zlý stav je taký, ktorý bude nestabilný. No nie, to je diferenciálna rovnica. Aké má riešenie táto diferenciálna rovnica? Aké riešenie má táto diferenciálna rovnica? E na minus t, hej? To je dobrý stav alebo zlý stav? To je dobrý stav, pretože čo je úlohou riadenia? Dostať sa kam? A čo tento robí? Ide do nuly. Áno, to je dobrý stav. Čo by sa stalo, keby... A mali by sme vážny problém. Čiže oba systémy sú neriaditeľné, ale jeden z nich je stabilizovateľný. Áno, to je ten tretí pojem. Systém bude stabilizovateľný, budeme to mať o chvíľočku, keď tie neriaditeľné stavy sú stabilné. Dobre. Áno? Áno. Čiže to E na minus T, čo máme ten príklad, ten je stabilný. No, ako vyzerá E na minus T s časom do nekonečna? E na minus T s časom do nekonečna vyzerá nejako takto. Áno. Čiže stav x2 ako funkcia času postupne ide sám k nule. Úlohou riadenia je ísť do nuly. Takže vidíme, že my na tento stav nemáme žiaden vplyv, to je zle. Ale dobrá správa je, že on do nuly pôjde aj tak. Čiže je dobrý. Ale ten druhý je E na T. Ten vyzerá takto. Ide do nekonečna, hej? A to je problém, čiže my ho nedokážeme riadiť a ten systém na konci musí vybuchnúť. Nepomôže nič. Čiže to znamená, že ten systém bol zle navrhnutý. No. Dokážeme zmeniť neriaditeľný na riaditeľný, keď tam niekam pridáme riadenie. Áno, keď sa nám podarí sem pridať nejaké ďalšie U, tak sme spokojní.
ale keď ho nemáme ako ovplyvňovať, je zle.